kričali sme, dávali návrhy, nikto nás nepočúval. Píše sa rok 2024 a my sme z hľadiska čerpania finančných prostriedkov z programu rozvoja vidieka pre masky na úrovni 7% čerpania. 7% čerpania v programovom období 2014-2020, ktoré sa pretiahne až do roku 2025. Ak budeme pokračovať týmto tempom, tie finančné zdroje dostanú žiadatelia cez masky o 12 rokov. Počujete dobre, o 12 rokov. Mnohí projekt manažéri už v tom čase asi budú na dôchodku, keby sme postupovali v takomto tempe. Ale už vidíme, že problém nastane aj v novom programovom období. Dnes nevieme, ako v programovom období 21-27 masky budú fungovať. Nepoznáme jasné pravidlá, nepoznáme kritériá, nepoznáme presnú alokáciu, aká bude. Predstavte si, že zatiaľ je alokovaných, alebo má byť alokovaných 165 miliónov na 65 masiek. Dnes funguje 107, takže ten rapidný prepad vidíte už len numericky. A teraz si urobme jednoduchú matematiku. Máme 165 miliónov, deleno 65, vychádza na jednu masku 2,5 milióna. Z toho 20%, 500 000 pôjde na prevádzku masky, takže ostávajú nám iba 2 milióny zhruba na projekty. Z toho 1 milión si ukusne samospráva a 1 milión podnikateľský subjekt alebo neziskové organizácie. A ak počítame dobre, tak zhruba tá jedna maska bude mať 30-35 členov. To znamená, že priemerná suma pre žiadateľa samosprávu mesto alebo obec, malú dedinku, bude 33 000 eur. 33 000 eur počas v podstate 10 rokov programového obdobia je výsmech. Vidiek nie je na prvom mieste, pretože ak by bol, tak 33 000 suma nebude, ale bude násobne väčšia. Toto je naozaj výsmech a plúvanie do tváre mnohým starostom v malých dedinách, ktorí majú jedinú šancu, ako získať európske fondy práve cez miestne akčné skupiny. Znova kričíme, upozorňujeme, ale mám pocit, že nikto nechce nás v tejto krajine počúvať.